Čo mi donesol za kávu? Čo? Ty si to veľkú, ne? Však, ale ty si Talianka, mi nevieš vybaviť veľkú, alebo čo? A však ty si to pýtala, ja som pýtala Aperoli. Však, ale to čo je za kávu? Však, ale však, tak daj mi, ne? Tak ho zavolaj, mi vypýtaj kávu, ne? Že by mi ten Aperol... A teraz nemám ani kávu, ani nejdem na loď a ešte tu som zložtil na oni. A ešte veľmi to bulgárny si. No tvoj, kto by takého chlapa chcel? Však, ty si už 10 rokov, že tu meleš. S ním je super ísť na dovolenku, nie? No. Alebo super je dnes pre vás, že iba? A boli ste už na gondolách? Ešte nie. No, tak môžeme ísť na gondoli a za to mi dáte ešte dve kilečka. Dobre. No. Dohodnú. Poďme. Ešte dám ti 500, keď tu ostaneš. To je super plán. Dám ti 500, keď tu ostaneš. Otecky. Keď sa naozaj hádajú, trvá to chvíľku, to je jedna vec. A druhá vec je najlepšie nemiešať sa do toho.